V današnjem hrvatskom nacionalnom magazinu vas pozivamo da si pogledate produkciju dokumentarnog filma. Njegovi autori su braća Nemetovi iz hrvatskog Jandrofa. A inspiraciju su pronašli doma, u razgovoru z babu o božičnim običajima. Kazališna grupa Hrvata u Slovačkoj nakon trilijetne covid pauze publici nudi komediju na hrvatskom jeziku Kad laž zvoni. Čunovski bećari odlučili su zasvirati, fotografirati i snimiti svoju najnoviju CD ploču na ulicama Požvona. Bio je to posao i zabava. Njima i Simki su prolazili. Božić. Svjetke mira, ljubavi i radosti kje slave ljudi po cijelom svitu. Razmišljali ste nekada o tom kako su naši stariji slavili Božić? Naša baba teta Mici rado se spomina svojega ditinstva i ovoga lipoga vrimena. U tom času je naše selo još uvijek pripadalo Ugarskoj, ali je bilo pod jakim uticanjem običaja Hrvata ki su na ovo područje došli u 16. stoljeću. Prvotni námet vznikol ešte v roku 2020 počas covidu, keď sme slavili sviatky Vianoc v úzkom kruhu našej rodiny. Keďže covid sa objavil aj v našej rodine, boli sme v karanténe a následne nás navštívila naša babička, keď už skončila karanténa. A začala nám rozprávať príbeh Vianoc, keď bola malým dievčatkom. Tento námet sa nám tak zapáčil, že sme zapli kameru a začali sme nahrávať. A táto téma nás natoľko oslovila, že sme nakoniec chceli urobiť dokumentárny film. Film sa volá Starý Božič alebo Vianoce našich predkov. A takýto názov sme tomu filmu dali preto, lebo jeho hlavným motivom je vlastne porovnávanie Vianoc minulých a Vianoc prítomných očami našej babičky. Odkazujeme tým vlastne aj na zvyky, ktoré sa už nezachovali a niektoré zvyky sa zachovali aj dodnes a tie vlastne sme tam ukázali aj z jednej, aj z druhej strany. Nás šatia tu dones na slámu z junoga, z škádňa sme mali škádaň, to sme mali slámu, ktorý ti donesla hýzu slámu. Jeden diel sláme je se stavio pod stôl a ostatak se rastavio po podu v hýži. Ovým obyčajem sú se spomienuli, da Jezus je rodzen u Betlehemu na slámi. To sme chceli morať na Boži 3 dny od Badňaka, na Boži, to na Stjepanu, to te leža, to te spadna, to slami si, mejka, ťaťa, baba, ej, si. A onda zadnji dan sam se ja pozvala moje tovaruške, tje su se tako veselile, da su onda teke spale s nami na slami. A po Stjepani je onda tu ťaťa odnije slamu van, to smo ti onda spravi za te. Neki su lancima omotali noge od stola, i to se je dijelalo da se obitelj ne raspade i da ostaje skupa. Danas se baba sjeća samo toga kako su siva hiži spavali na slami. Onda su mama i sestra pripravila svećani ubruz na svou. U tom vrimenu se ubruzni stavio na svou cijelo ljeto, neg na badnjak. Keďže film sa odohráva po druhej svetovej vojne v období v roku 1946, v období Vianoc, chceli sme aj nájsť také priestory, čo sa nám podarilo. Podarilo sa to nájsť v Matúškove pri Galante,
v ľudovom dome, kde sme nahrali tieto hrané scény. Vybrali sme si aj nejakých pár hercov alebo takých ochotníkov, ktorí boli ochotní z nášho okolia sa pridať na tento projekt, aby tým svojim účinkovaním osviežili ten film. Keď sme išli napríklad do toho Matuškova na nakrúcanie, kde to naozaj muselo byť premakané od začiatku až do konca, celý deň naplánovaný od A po Z, či už rekvizity, či už príchod jednej partie hercov, druhej partie hercov, obed, príchod štábu, technické zabezpečenie, no jednoducho ten deň nám dal naozaj zabrať. Myslím, že to bol veľmi pekný deň pre všetkých, ktorí sa tam zúčastnili, od najmladších protagonistov až po našu babku, okolo ktorej sa ten celý film točí. A je to vlastne film o jej výpovedi, o jej spomienkach na tieto najkrajšie obdobie v roku. Po Varloši putovali, aby niekto stanoval, do Krebída nak nastal. Aby niekto stanoval, do Krebída nak nastal. Sme s bratom Denisom dali dokopy všetky tieto veci, vložili sme do počítača, následne sme už mali základnú os, podľa rozprávania babky. A následne sme postrihali zábery tak, aby dávali zmysel a zároveň aby tvorili dokument. U pônoť je cieľa obiteľ šla u cirkvu na najlepšiu svietu mašu u lietu. Najťažšie je vždycky ten film dostať do nejakého finálneho štádia. Tým, že to je dokumentárny film, veľakrát človek má pripravený bodový scenár, má nejakú predstavu, ako by to mohlo byť, ale v tom dokumente sa nedá úplne všetko tak ovplyvniť ako v hranom filme. A niekedy ten tvorca do poslednej chvíle nevie úplne, ako to celé zapadne. To kreovanie, to strihanie a to budovanie toho celého filmu je vždy taká výzva a to je vždy pre mňa osobne najťažšie, že urobiť tú bodku tomu filmu, aby to malo hlavu a petu a aby to vedelo odovzdať nejakú emóciu aj tomu divákovi, ktorý to bude sledovať potom vo finále. Super je to, stačí takto. A možno hlasnejšie, ne? Či? No, to potom zase zvlášť budeme aj otočiť. Dobre. No. Kada je divica milá Maria Boga rodila, položí gáva jaslice, ovito gáva plenice. Jezus, dragý spasiteľ môj, srdce ti dajem. Tí muži také, ako sú to poslúšali, to sú rek i jej, vy ako znateli pojačiť, pojďte susiedľovým také zajačiť. No, my sme šli on do poriedu jedným susiedom, druhým susiedom, tak on do 6 ľudí sme tak hovorili, jedni sú sam týle i smíjať, keď my sme byli tako dosť malé, 10, 11 letné, 12 letné, sam sa týli smíjať, no ale my sme zniž za to, my sme tako jačili ako, onda su još bili ugri, ono su nam hitali pinazi, pengone su bili, tako su se smijali onda. Da, mi jači moji, da su nam dali onda. A mi smo onda bižali, da smo šli za to da cukriće kupi. Onda nije bilo tako čuda cukriće kod seda. Film odkazuje na tradície, ktoré pomaly zanikajú, ale veríme, že aj prostredníctvom tohoto filmu sa nám podarí ich zachovať a odovzdať im ďalším generáciám, aby sa odozdávali ďalej, aspoň ústnym podaním alebo takto obrazovým, spokojne a pokojne, aby vedeli ľudia, čo tu bolo pred nami. Veríme, že sa vám dokumentárny film Vianoce našich predkov, Starý Božiť, bude všetkým páčiť. Siečania na božitné svietke, kie sú byli u prošlosti mírne i jednostavné, i zazývajú daná zdivlenie. I ako u tom vrímenu nebylo se tako dostupno kao danas, ove blagdane sú ľudí ako cienili. Byli sú sritní, zahvalní i zadovoľní.
neki običaji su se sačuvali do danas. O drugi se ne govori i spomina kako je to bilo nekada. Naša baba se i danas uvijek sa svojima uspomenima vraća za božitni stôl, kada je sa cijelu svoju obitelju pjevala božitne pjesme i slavila jedan od najvećih blagdana u ljetu. Jer lipe uspomene ostanu za uvijek upisane u naši srca. A mi moramo ove tradicije sačuvati s pokoljenja na pokoljenje, kako su je naši preci sačuvali za nas.